Poďte ku mne všetci a počúvajte moje slová, aby ste sa naučili rozumnosti. Dám vám dobré poučenie. Vo svojom srdci blázon hovorí, niet Boha. Konajú skazene a ohavne, niet nikoho, kto by robil dobre. Pán hľadí z nebies na ľudí, aby videl, či je aspoň niekto rozumný, kto hľadá Boha. Odpadli všetci, skazení sú na pospol. Niet nikoho, kto by robil dobre. Niet ani jedného. Či to nevedia všetci páchatelia neprávosti, čo mi ľud zožierajú, ako by jedli chlieb a Boha nevzývajú. Však strpnú strachom, lebo Pán je so spravodlivým pokolením. Radu biedného chcete priviesť na posmech, však útočiskom je mu Jahve. Kiež zo Siona príde spása Izraela. Keď Pán zmení údel svojho ľudu, Jákob zajasá, Izrael sa poteší. Aj tieto myšlienky sú napísané v knihe kníh, ako sa zvykne od dávnych čias nazývať Biblia. Tak sa prihovárali starostliví rodičia deťom a múdri učitelia ich rodičom pred niekoľkými tisícročiami. Aj vy sa teraz započúvajte do príbehov o múdrosti, láske, zlobe a pokore. V predchádzajúcej časti som vám rozpovedal príbeh o kráľovnej Ester, ktorá zachránila životy Izraelitov v Perskej ríši. V tejto, už záverečnej časti príbehov zo Starého zákona, sa stanete svedkami slávnostného návratu Židov do Dávidovho mesta, do Jeruzalema. Návrat do Jeruzalema. V 5. storočí pred naším letopočtom vládol v Perzii mocný kráľ Kýros. Snažil sa v celej ríši nastoliť poriadok inak ako jeho predchodcovia. Rozhodol sa preto poslať všetky národy, ktoré boli násilne premiestnené v predchádzajúcich rokoch do Perzie, naspäť do ich domovov. Chcel tak zabrániť množiacím sa nepokojom, ktoré vznikali medzi domácimi obyvateľmi a cudzincami. Preto v prvom roku svojej vlády rozoslal po celej ríši takéto nariadenie. Pán, Boh nebies, mi dal všetky kráľovstvá zeme. A on mi prikázal, aby som mu postavil dom v Jeruzaleme, ktorý je v Judei. Kto z vás teda patrí k všetkému jeho ľudu, nech je s ním jeho Boh. A nech ide do Jeruzalemu a nech znovu buduje dom Pána, Boha Izraela. A každému, kto sa ešte zdržal v našej zemi, nech všade tam, kde hosťuje, miestni obyvatelia napomôžu striebrom, zlatom, imaním a dobytkom. Vtedy sa začali radostné prípravy na odchod do zasnúbenej zeme, do zeme praotcov Abraháma, Izáka a Jakuba. Náčelníci Júdovho a Benjamínovho rodu, takisto kňazi s levitmi a vôbec každý, komu Boh vnúkol myšlienku, aby šiel a staval Pánov chrám, vstali a vybrali sa na pochod domov. Všetci navôkol im podľa príkazu kráľa napomáhali striebornými nádobami, zlatom, imaním, dobytkom a drahocennosťami. Kráľ Kýros im vydal aj všetky zlaté nádoby z Pánovho chrámu, ktoré Nabuchodonozor odvliekol z Jeruzalema a uložil v chráme svojho boha v Babylone. Všetky tieto poklady niesli leviti slávnostne späť do Jeruzalema. Keď sa skončil 7. mesiac ich pochodu, boli už vo svojich mestách.
Po niekoľkých dňoch sa zišiel celý ľud, ktorý sa vrátil zo zajatia v Jeruzaleme. A rozhodli sa postaviť oltár Bohu Izraela, aby na ňom prinášali po mnohých rokoch opäť zápalné obety. Presne tak, ako je napísané v zákone Mojžiša. Postavili teda oltár na tom istom mieste, kde stál predtým, ako ich odvliekli do Babylonu. Prosili Pána, aby ich ochránil pred obyvateľmi okolitých miest. Obávali sa najmä tých, čo obývali mestá v Samárii, kam ich podľa vtedajšieho zvyku presídlili pred mnohými rokmi ešte Babylončania. Dali peniaze tým, ktorí lámali a kresali kameň. Navyše aj jedlo, pitie a olej ľuďom z miest Sidon a Týr, aby do Jeruzaléma dopravili cédrové drevo z Libanonu na stavbu nového chrámu, tak ako im to dovolil kráľ Kýros. V druhom roku po svojom návrate už bolo všetko pripravené, aby mohli konečne začať so stavbou. Všetci s nádejou pozerali na to miesto, kde stál Šalamúnov chrám predtým, kým bol zničený vojskami babylonského kráľa Nabuchodonozora. Predstavovali si, ako bude vyzerať, keď ho dokončia. Keď murári začali klásť základy Pánovho chrámu, stáli naokolo kňazi vo svojich slávnostných bielých rúchach a na oslavu z celej sily trúbili a hrali na harfy a cymbaly. Presne tak, ako prikazoval izraelský kráľ Dávid. A všetok ľud sa ozýval veľkým jasotom a chválil Pána, že bol položený základ nového Pánovho domu. Keď sa však dopočuli Júdovi a Benjamínovi protivníci, ktorí bývali v okolitých mestách, že po návrate zo zajatia stavajú Izraeliti chrám Pánovi a chcú opäť zaujať celú krajinu, prichádzali ku kňazom a náčelníkom rodín a hovorili im: Radi by sme s vami stavali váš nový chrám, lebo uctievame vášho Boha ako vy a obetujeme mu odčias asýrskeho kráľa Esarhadona, ktorý nás sem do Samárie doviedol až z druhého konca svojej krajiny, aby sme tu bývali. Lenže Zorobábel, Jozue a iní náčelníci izraelských rodín im odvetili: Vy a my nesmieme spolu stavať dom nášmu Bohu, lebo nepochádzate z rodu Abraháma. Ale iba my sami postavíme nový chrám Pánovi, Bohu Izraela, ako nám rozkázal perský kráľ Kýros. Preto choďte domov v pokoji. Tak sa stalo, že títo ľudia, ktorých bolo veľmi veľa a boli mocní, sa usilovali znemožniť stavbu chrámu v Jeruzaleme. Zastrašovali Izraelitov, aby ho nestavali, lebo sa báli, že sa ich moc bude stále viac zosilňovať. Okrem toho podplácali vplyvných úradníkov, aby neustále marili stavbu. Napriek tomu však stavba pomaly pokračovala. Tak to bolo po všetky dni perského kráľa Kýra. A v časoch jeho následníka, kráľa Artaxerxa, písali obyvatelia za zjemu obžalobu proti Izraelitom. Kráľovi Artaxerxovi, tvoji služobníci ľudia spoza rieky, nech je kráľovi známe, že Židia, ktorí sa vybrali od teba sem hore, prišli k nám do Jeruzalemu, mesta spurného a zlého, a opäť ho stavajú a opevňujú hradbami a opravujú zboreniská. Nech je teda kráľovi známe, že ak bude toto mesto postavené a jeho hradby budú opravené, nebudú mu od toho dňa dávať ani dane, ani dávky, ani clá, a nakoniec to bude na škodu kráľom. Nuž, a keďže solíme solou tvojho paláca a sme ti, pane náš a vládca, mocný Artaxerxes, celkom oddaný, nepatrí sa, aby sme sa ďalej prizerali na poškodzovanie tvojich záujmov, a preto ti teraz podávame túto správu. Vydaj príkaz, aby hľadali v knihe pamätí tvojich otcov. Lebo práve v tejto knihe pamätí nájdeš a dozvieš sa, že práve Jeruzalém vždy bol mestom odbojným a škodil kráľom. A že v ňom robievali vzbúry odpradávna
Práve preto bolo toto mesto pred mnohými rokmi spustošené. Upozorňujeme teda kráľa, že ak toto mesto bude postavené a jeho hradby budú obnovené, nebudeš mať veru nikdy viac v tejto zemi pokoj. Na kráľov rozkaz hľadali v knihe pamätí a naozaj našli, že mesto Jeruzalém sa odpradávna vzpieralo proti kráľom a že v ňom dochádzalo k odbojom a vzburám. A že v Jeruzaleme bývali mocní židovskí králi Dávid a Šalamún. A oni pred mnohými rokmi panovali nad všetkými územiami, čo sú za riekou, a platila sa im daň, poplatok a clo. Preto vydal kráľ Artaxerxes rozkaz, ktorý ihneď zabránil Izraelitom stavať nový Jeruzalém. Keď odpis nariadenia kráľa Artaxerxa prečítali pred zástupcami obyvateľov Samárie, vybrali sa títo na pochytrok Židom do Jeruzalema a rozkázali im, aby v ten deň prestali so všetkými prácami na stavbe chrámu a obnove Dávidovho mesta. A tak bola na veľa rokov opäť zastavená práca na Božom príbytku v Jeruzaleme, a nerobilo sa až do druhého roku kráľovania perského kráľa Dária. Ale pán chcel, aby bol napokon jeho chrám predsa len obnovený a Jeruzalém ochránený mocnými hradbami. Po mnohých rokoch a prekážkach bol napokon Boží chrám v celej svojej nádhere a sláve predsa len dokončený a celé mesto Jeruzalém obnovené. Proroci a kňazi obnovili Mojžišov zákon a dozerali, aby ho všetci dodržiavali. Život tých, ktorí sa vrátili z babylonského zajatia, sa vrátil tam, kde bol pred zničením Jeruzalema. Svet okolo Izraelitov sa však rýchlo menil. Na scénu dejín sa dostávali nové národy, najskôr Gréci a potom Rimania. Nastal boj so snahou prispôsobiť Abrahámových potomkov novým náboženstvám. Najmä vládcovia, ktorí ovládali tieto územia po smrti Alexandra Veľkého, chceli zabiť každého, kto prinášal obety Jahvemu, lebo oni sami sa vyhlásili za bohov. Proti všetkým snahám ovládnuť Abrahámov ľud sa postavila rodina, ktorá niesla meno Makabejci. Nastalo dlhé obdobie krvavých bojov. V tom čase začali Židia čoraz naliehavejšie čakať na Mesiáša, ktorý ich mal zachrániť a priniesť konečné víťazstvo nad všetkými nepriateľmi. Ale to sa už blížime k obdobiu, v ktorom sa narodil Ježiš Kristus a začali sa roky nového zákona. K Ježišovmu životu, k jeho slovám a skutkom sa dostaneme v nových častiach môjho rozprávania, tentokrát už z nového zákona. Ale kým ukončím príbehy hrdinov starého zákona, chcel by som vám ešte priblížiť niektoré časti Biblie, ktoré nie sú príbehmi hrdinov, ale skôr úvahami, prosbami, radami a modlitbami. Práve v nich sú vyjadrené túžby Abrahámovho ľudu za novým, spravodlivejším svetom. Vybral som pre vás časť, hádam, najznámejšieho z mnohých žalmov. Žalm 22., ktorý sa často cituje aj v Novom zákone a predznamenáva osud Ježiša. Kniha žalmov. Bože moje, prečo si ma opustil? Slová môjho náreku sú ďaleko od toho, kto by ma zachránil. Bože môj, volám vo dne a nečuješ. Volám v noci a nenachádzam pokoja. A predsa ty si svätý, ty tróniš na chválach Izraela. V teba dúfali naši otcovia. Dúfali a vyslobodil si ich. Ku tebe volali a boli spasení. V teba dúfali a zahambení neboli. No ja som červ a nie človek. Ľuďom som na posmech a davu na opovrhnutie. Vysmievajú sa mi všetci, čo ma vidia. Vykrúcajú ústa, potriasajú hlavou.
dúfal v pána, tak nech ho vyslobodí, nech ho zachráni, keď ho má rád. Veď ty si ma vyviedol z lona a na prsiach matky si mi dal spočinúť. Od samého zrodu som odkázaný na teba. Ty si môj Boh, odkedy ma mať povila. Nevzdeľuj sa odo mňa, lebo sa blíži ku mne nešťastie. A nie je to, kto by mi pomohol. Obkľučuje ma stádo juncov, obstupujú ma bíky z Bášanu. Otvárajú na mňa svoje papule ako lev, čo plieni a reve. Rozlievam sa z ťa voda a uvoľňujú sa vo mne všetky klby. Srdce mi mekne ako vosk a topí sa mi v útrobách. Podnebie mi vysychá ako črepiny a jazyk sa mi lepí k hrtanu. Do prachu smrti ma odvádzaš. Obkľučuje ma svorka psov, obstupuje ma tlupa zlosinov. Prebodli mi ruky a nohy, môžem si spočítať všetky svoje kosti. Lež oni si ma premeriavajú a skúmajú. Delia si moje šaty a o môj odev hádžu los. Ale ty, Pane, nevzdaľuj sa odo mňa. Ty, moja sila, ponáhľaj sa mi na pomoc. Chráň mi dušu pred kopijou a môj život pred pazúrmi psov. Vysloboď ma z tlamy levovej, mňa úbohého chráň pred rohmi bivolov. Tvoje meno chcem zvestovať svojim bratom a uprostred zhromaždenia chcem ťa velebiť. Chudobní sa najedia a budú nasýtení a pána budú chváliť tí, čo ho hľadajú. Na veky nech žijú ich srdcia. Pána budú spomínať a k nemu sa obrátia všetky zemské končiny. Jemu sa budú kláňať všetky rodiny národov. Veď pánovo je kráľovstvo. On panuje nad národmi. Jemu jedinému sa budú kláňať všetci, čo spia pod zemou. Pred jeho tvárou padnú na zem všetci, čo zostupujú do prachu. Aj moja duša bude pre ňoho žiť. Ďalšia kniha, ktorá je súčasťou Starého zákona a vytvoril ju Šalamún, hovorí o tom, že život bez Boha stráca zmysel. Kniha Kazateľova, úvahy Dávidovho syna kazateľa, kráľa nad Jeruzalemom. Márnosť, len márnosť, hovorí kazateľ. Márnosť, len márnosť, všetko je iba márnosť. Aký osoch má človek zo všetkej svojej námahy, ktorou sa ustáva, kým je pod slnkom. Jedno pokolenie prichádza, iné pokolenie odchádza. Zem však stojí na veky. Slnko vychádza, slnko zapadá a ženie sa späť na miesto, kde zasa vyjde. Veje na juh a obráti sa na sever v ustavičnom krúžení, duje vietor a vietor sa vo svojom kolobehu opätovne vracia. Všetky rieky tečú do mora a more sa nepreplňuje. Kde vyvreli, k tomu miestu tečú rieky späť, aby sa odtiaľ vydali na novú cestu. Všetky bytosti sú podrobené ustávaniu. Vyrozprávať to nevládze nik. Oko sa nenasycuje videním, ucho sa nenaplňa počúvaním. Čo bolo, je to, čo aj zasa bude. A čo sa už stalo, to sa opäť stane. Nič nie je nové pod slnkom. Ak je niečo, o čom by človek povedal, pozri, toto je niečo nové. Už to bolo v časoch, ktoré boli pred nami. Však na minulosť už nie spomienky. A s budúcnosťou to bude tiež len tak. Nebude po nich spomienky u tých, čo budú nasledovať za nimi.
Ja, kazateľ, bol som kráľom nad Izraelom v Jeruzaleme. A svojou mysľou som sa dal na to, že múdro preskúmam a vystopujem všetko, čo sa deje pod nebom. To trápne zamestnanie uložil Boh Adamovým synom, aby sa ním umárali. Videl som všetko, čo sa deje pod slnkom. Ale to všetko je márnosť a honba za vetrom. Krivé sa nedá urobiť rovným a čoho niet, to nemožno počítať. Povedal som si v srdci, hľa, vzrástol som a zbohatol v múdrosti. Moja myseľ videla mnoho múdrosti a vedomosti. Preto som sa v srdci rozhodol poznávať múdrosť a tiež poznávať, čo je bláznovstvo a pochabosť. Ale zistil som, že aj to je iba honba za vetrom. Lebo čím viac je múdrosti, tým väčšmi pribúda aj mrzutosti. A ako si niekto zväčšuje vedomosti, tak si zväčšuje aj bolesť. Medzi knihami, ktoré tvoria Starý zákon, však nájdeme aj slová, ktoré na svet hľadia v inom svetle. Pieseň piesní zachytila slová Šalamúna, ktorými ospevuje lásku muža a ženy. Pieseň piesní od Šalamúna. Zľúbaj ma boskami svojich úst, bo láska tvoja lepšia je nad víno. Dobrá je vôňa tvojich olejov, jak olej rozliatý je tvoje meno. Za to ťa dievčence majú tak rady. Tiahni ma za sebou, pobežme. Zaveď ma kráľ do svojej komnaty. Tam jasať budeme a z teba tešiť sa a ľúbosť tvoju vynášať viac ako víno. Ozaj právom ťa milujú. Ja čierna som, no pekná jednako. Dcer jeruzalemské, jak stany kedarské, jak plachty šiatrov šalmaských. Nehľadte na mňa, že som čierna, že ma tak opálilo slnko. Synovia mojej matky zanevrali na mňa. Postavili ma strážiť svoju vinice, nuž o vinicu svoju dbať som nemohla. Povedz mi ty, ktorého z tej duše milujem, kde pásavaš? Kde odpočívaš cez poludní, aby som sa nemusela potlkať od stáda k stádu druhov tvojich? Nevieš to ty? Zožien najkrajšia? Nuž, choď len čriedam po stopách a kozliatka svoje pri pastierských kolibách popásaj. K paripám v kočoch faraónových ťa môžem prirovnať, priateľka moja. Ako len svedčia lícam tvojim ozdobné reťazky a ší tvojej náhrdelníky koralové. Dáme ti vytepať zlatý reťazok so striebornými zvončekmi. Pokiaľ kráľ ho vie na svojom ležadle, vydáva môj nard svoju vôňu. Vrecúškom mirhy mi je môj milý, odpočíva mi na prsiach. Môj milý mi je strapcom ciprovým vo vinohradoch Engady. Aká si krásna, priateľka moja. Aká spanilá. Tvoje oči sú z ťa holubice. Aký si krásny, milý môj. Aký pôvabný. Postielka naša samá zeleň. Cédre sú trámami nášho paláca. Doskami našich stien sú cyprusy. Súčasťou Starého zákona sú slová múdrosti mnohých generácií, tak ako im ju zjavil Jahve. Kniha prísloví. Či múdrosť nevolá a umnosť nevydáva svoj hlas. Vysoko na temene výšin, pri ceste, na križovatkách stojí, pri bránach, ktoré vedú do mesta, pri vchodoch, kade sa vstupuje, hlasito volá. Na vás volám, mužovia, k ľudským synom nesie sa môj hlas. Priúčajte sa opatrnosti, pochábli blázni, priúčajte sa rozumu. Počúvajte, bo znamenité veci zvestujem
a moje pery otvárajú sa len na správne rozhovory. Áno, čistú pravdu praví moje podnebie a mojim perám sa oškliví neprávosť. Spravodlivé sú všetky reči mojich úst. Nie je to v nich falše ani podvodu. Všetky sú priame človeku, čo rozumie, a prosté tým, čo prišli k poznaniu. Nie striebro, ale radšej prijímajte moju náuku a radšej poznanie, než najvyberanejšie zlato. Lebo múdrosť je cennejšia ako korály a nevyrovnajú sa jej nejaké drahocennosti. Ja, múdrosť, bývam s rozumnosťou a dosahujem hlbavé poznanie. Oproti pýche, nadutosti, ceste zlej a ústam, ktoré prekrúcajú, prechovávam nenávisť. U mňa je rada, u mňa je rozumnosť, u mňa je umnosť, u mňa sila hrdinská. Kniha múdrosti. Milujte spravodlivosť, panovníci zeme. Premýšľajte o pánovi s dobromyselnosťou, hľadajte ho v úprimnosti srdca. Lebo on sa dáva nájsť tým, čo ho nepokúšajú. A tým zjavuje sa, ktorí voči nemu nie sú nedôverčiví. Lebo prevrátené rozmýšľanie oddeluje od Boha a pokúšaná moc odvrhuje pochabu. Do zlovoľnej duše múdrosť totiž nevkročí. Ani v tele podrobenom hriechu bývať nebude. Lebo pred pretvárkou uteká svätý duch výchovy, vzdialuje sa od pochabých myšlienok. Zaháňa ho približujúca sa neprávosť. Veď múdrosť je ľudomilný duch. Rúhača však nenechá pre jeho pery bez trestu, pretože je svedkom jeho myšlienok. Naozajstným pozorovateľom jeho srdca a je poslucháčom jeho jazyka. Veď pánov duch naplňuje zemekruh. Ten, čo obopína všetko, pozná každý hlas. Preto neostane skrytý ten, kto vraví neprávosť. Neminie ho trestajúca spravodlivosť. Zistia sa myšlienky bezbožníka a zvesť o jeho rečiach dostáva sa k pánovi, aby boli potrestané jeho priestupky. Lebo ucho žiarlivosti všetko počuje. Neujde mu ani šepotavé mrmlanie. Chráňte sa neužitočného reptania, uchráňte si jazyk od ohovárania. Lebo ani tajná reč neuniká trestu. Ústa, ktoré klamú, zabíjajú dušu. Nehorlite za smrť na bludisku svojho života. Nepriťahujte si skazu činmi svojich rúk, pretože Boh nestvoril smrť. Neteší sa zo záhuby žijúcich. Veď on stvoril všetko pre bytie. Tvory sveta sú tu pre spásu. A nie je to v nich nejakého jedu záhuby. Podsvetie tiež nepanuje na zemi. Lebo spravodlivosť neokúsi smrť. Lenže hriešnici ju privolávajú rukami i rečami, mysliac, že je priateľ. Rozplývajú sa, ba zmluvu s ňou uzatvárajú. Zasluhujú si stať sa jej korisťou. Tak, a už je predsa len čas skončiť aj túto 40. už poslednú časť mojich príbehov Starého zákona. Viac sa dozviete vtedy, keď si aj vy vezmete do rúk Bibliu, knihu kníh, a s otvoreným srdcom sa zahalbíte do posolstiev, ktoré tu pre nás, našťastie, zanechali generácie, čo žili pred nami.